Zdravím všetkých kavičkárov, ktorí trávia voľný čas v obchodných centrách pri kavičke a cigaretkách. Ja som sa dneska rozhodol, že sa vydám na prechádzku do lesa aj s Adamom Studeničom. A aj s jeho 300 koňmi. Si sa aj zvykol na ten smrad, že benzínový? No, tak ale s týmto nejazdím moc často. Čím jazdíš? No, so svojím Bavorákom, čo mám, a pár čím Porsche sem tam. Aha. To je asi moja najrýchlejšia prechádzka lesom. Áno. No, taká. Kľudná, v pohode. Pohodička na to, ráno. Si videl? Čo? Čo? Nič. Myslíš, že sa dokážeš vyhnúť tým kamienkom všetkým? No, všetkým asi ne, ale... Iba toto baví, že? Takto jazdiť. No jasné. No, by to nebavil. Čo by si vybral, ak by si dostal na výber krásnu blondiatú prsatú holku alebo nejaké Porsche 500 koňové? Porsche alebo prsnatú holku? No.